Seriózne, moje meno je Selassie a vás vítam pri ďalšom week vlogu. Začneme rovno krásnou vecou. Idem spraviť reels na svoj Instagram pre Lenovo, pretože som nedávno dostal tento naložený nový komp od nich. Grafická karta GeForce RTX 3080. Bang! No a mimo iného je ten počítač absolútne naložený. Striham na ňom videá, točím na ňom videá a zvláda všetko úplne geniálne. Link na tento komp vám dám dole do popisku videa, aby ste si mohli pozrieť všetky ostatné špecifikácie. No a ja si idem teraz pripraviť set so svojimi svetlami. Pekne si dám čierne plátno a vystrúham tu nejaký reels. No úplne som si rozhľadal aj svoju miestnosť, pretože celý počítač som musel podpájať, natočiť s ním vedľa. Fajnové zábery, potom si ho pripojiť naspäť, potočiť tu nejaké zábery a tu je výsledok. Čo na to hovoríte? Dlho som nerobil žiaden takýto produktový reel a celkom mi to aj chýbalo. Mám jedno prekvapenie od Lucky, poslala mi ho do mailu a spoločne si ho teraz ideme pozrieť. Že čo to bude za prekvapenie? Nechcela mi povedať, že otvor to do vlogu a ja že dobre. Mám tu otvorený Gmail, mail od Lucky, ktorý sa volá že Darček. Voucher, zážitkový let aj s možnosťou pilotovania! Damn boys, menáme piloci. 30 minút zážitkový let pre dve osoby s možnosťou pilotovania na skúšku pre jedného z posádky. Tak to je úlet v takomto lietadle, čo to je? Cessna? Trošku som si uletela a ty poletíš so mnou, Luci. Yes! Jak sa volal ten môj pilot? Pilot dolietal, IRL! No, prešli asi 2 dni a ja mám toho teraz strašne veľa, lebo riešime nejaké veci, čo sa týkajú e-shopu. Na Vianoce idem konečne zavolať na ten vyhliadkový let a dohodnem si termín. Ježiš, takže ja musím tú rezerváciu uskutočniť cez web. To je otras, dobre, idem na to. Dávam si to na 19.9. o 13.00. Takže v tomto week vlogu to pravdepodobne neuvidíte ten let. Bohužiaľ, je mi ľúto, ale môžete sa tešiť do ďalšieho vlogu. Budeme pilotovať lietadlo ako úplný frajeri. Ľudská, mi narastli chlpy. Ty prečo máš zrazu chlpy? Z Fínska, keď je stará, tak narastuje chlpy, ne? Mhm. Čau. Hotovo. Čau. Drako, Serus, pozdrav fanúšikov. A tu je druhá hvízda večera. Ahoj Mia, čau. Toto treba okúpať, ale... Jak sa dala chlap v objektívu. Možno sa pýtate, že čo ste teraz videli v týchto záberoch a to, čo ste videli, je extrémne tajné a nič vám o tom nepoviem. Môžeme mi povedať to, že budeš mít vlastní figurku. Budeš kedy mít... vyjde vlastná figurka? 15. října, 15. 10. 15. októbra. Októbra 2021, to znamená za měsíc a půl. Je nás tam viac, bude to veľká kolekcia, prvá veľká kolekcia československých youtuberských figuriek a môžem tam dole do popisu nejaký link alebo niečo, kam si môžu kliknúť. Bežte to skontrolovať a dajte mi do komentáru vedieť, že čo si o tom myslíte. Podľa mňa to bude extrémne veľké a máte sa na čo tešiť. Bolo to díky. Úžasné. Díky, Slažo. Ďakujem. Díky moc. Naša Red Bull chladnička nezvládla toto leto a prestala fungovať, z čoho som veľmi smutný. Tak som s Red Bullom riešil, či ju dáme do opravy, či sa to nejako dá vymeniť. A... Durururú! Achtung! Markengerät mit Glas! Máme tu novú chladničku od Red Bullu. Yes! Je obrendovaná. Jau! Piči, ma to koplo. Krása. Tu je Evžen? Ja ako šiel do Kuba. Takže reálne si mi kúpil... Americký sniper. Dobre mi sedí?
Ujo Paťo nosil také čapice, ne? Mohol som ti kúpiť s logom, keby si chcel, alebo som ti mohol dať, že Tunis tam bola ešte. Ale však dobre vyzerá, čo? Normálne čapice, dobrá. Pozrite sa, Evžen mi kúpil normálne, že čapicu, to je úlet. Minulý rok sme boli v rovnakom čase tiež v Tatrách na Red Bull 400, beh do kopca, štafetový beh a ja nevládzem ani chodiť do kopca a rozprávať. Tento rok nás Red Bull pozval znova, tak sme v rovnakom rozpoložení. Tentokrát sme si vymenili trošku naše pozície. V zložení. Trošku sme si pomenili tentokrát naše stanoviská. Vôbec neviem vyprávať. Fuj ty kokos, jak ja tu vybehnem však? Ja reálne nevládzem. Paula pobeží prvých 100 metrov, Lucka pobeží druhých 100 metrov, ja pobežím najťažšiu časť a Enzo pobeží tentokrát ten posledný úsek po Skokanskom mostíku. Vedúca zájazdu, kam si nás to dneska zobrala? Ja som není vedúca zájazdu. Ty si vždy vedúca zájazdu. Ideme na vodopád. Na ak aký? Sa tam dostaneme. Na Niagársky? Áno. Ak niekto z vás sa chystá na Štrbské pleso, hlavne cez víkend, nechoďte. Tak rátajte s tým, že sa nebudete môcť dostať s autom až k Štrbskému plesu. Zrušili tam celé veľké parkovisko a ak tam nie ste ubytovaní v nejakom z tých hotelov na Štrbskom plese, tak vás nepustia dnu. Takže pripravte sa na nervičky. Kamoško, ísť v konverskách po takomto teréne je dosť veľký challenge, by som povedal. Pani vedúca, kam ideme? Na huby. Ak sa náhodou budem sťažovať, že som si rozdával svoje obľúbené konversky, tak mi pripomente, že som idiot a nemám v nich chodiť do Tatier, ale toto miesto za to stojí. Je to tu úplne krásne. Lucka vybrala si super výlet. Nemáš strašno. Ďakujem. Presne ako pred rokom na lanovečka, ale tentokrát idem s Enzom hore. Musíš ísť po štyroch. Ja som si naivne myslel, že to zvládnem vyštartovať po dvoch a jak som sa postavil, tak som rovne šiel na štyri. Tam ten, kde stoja tí týpci, tam budem ja. Ten podo mnou ide Lucka. Dostali sme sa na vrchol, tam ide Evženko hore. Tuto jak je tá 300-večka, tak pred ňou budeš stať. Toto bežím ja. Grcka. No čo ty? Voda. Dobre? Tu máš medailu. Bežos, nice. Odbehol si? Hej, ale Lucka podľa mňa vyplo, kámo. Ahojte, Lucka nech sa ľúbi. Paula nech sa ľúbi. Wow, zdikis. Vzerala si tak, že ťa tam normálne vykrúti. Lebo mne odišli stehna. Úplne hotovo? Mne sa proste totálne trasú nohy. Ja som vládala aj dýchať, aj všetko, ale ja som nevládala dvíhať nohy. Ja som išiel tiež ten posledný úsek tak, že ja som zrazu spravil krok a jak keby mi zmizol stehenný sval, jak keby tam nebol. Jo, máme to za sebou a najväčšia haluz je to, že sme skončili znova na 15. mieste, rovnako ako minulý rok a tentokrát sme mali čas 4:29. To sa mi ľúbi, môžeme každý rok takto končiť. Takto žije prešovský biznismen. Včera som to kúpil a dneska už to ide. Kúpil si lacno a predal draho? No, na poistkách, že keď chcete poistenie, píšte Don Podebných Čajlos, Instagram, máte poistku, všetko vybavím.